Výborne. Michal, ešte raz ďakujem pekne, že si našiel tvoj cenný čas na toto stretnutie. Tak ako som ti hovoril, vlastne písal v Messengeri, tak chcel by som, alebo môjim cieľom je, aby si ty možno prezdielal zo svojich skúseností a to, kam ty sa vlastne vypracoval, ako si začínal, pre niekto možno mladých podnikateľov alebo ľudí, ktorí chcú podnikať. Ja mám pár krátkých otázok na teba nachystaných, ale ešte predtým stretol som sa aj s tým, keď som o tom hovoril priateľom, tak niekto povedal, že nevie, kto je Michal Kopecký, tak máš striaslo. Takže ak by si mohol pre niektorých sa predstaviť, že Mám veľmi slabý marketing asi. asi, neviem, Ale podľa asi mňa sa nie, dalo. ale keby si mohol niektorým, ktorí teda ťa nepoznajú, predstaviť sa, povedať, kto si, čo robíš. Takže taký long story short, teda, Áno, tí, áno, hej. ktorí ma nepoznajú, taký zhustený Michalov príbeh. A, čiže moja mamina a otec mi dali meno Michal Kopecký, preskočím teda nejakých 18 až 20 rokov. Študoval som na vysokej škole v Brne ako poslušný teda pro zamestnanecký typ, keďže som nepoznal nejaký iný smer. A vtedy som nejakým spôsobom pričuchol k osobnostno-rozvojovej literatúre. Zopár toho som počítal. A zistil som, že existuje nejaká iná cesta, v zmysle, že môžem aj podnikať, alebo že môžem prenajmať nehnuteľnosti, to hovorí Lujo Kiyosaki, alebo investovať a teda nemusím ísť takouto štandardnou cestou. A vtedy som začal vymýšľať. Proste vtedy takéto moje skryté rebelstvo alebo slobodný duch začal vymýšľať a tak som sa v 3. semestri na vysokej škole v Brne, kedy som študoval aplikovanú informatiku, na to vyprdol. Zo dňa na deň som si povedal, že už tam nejdem tento týždeň. To bola verzia pre maminu, ale ja už som vedel, že tam nepôjdem vôbec. Tak mi poslali taký krásny papierik, že ma teda vylúčujú v 4. semestri a medzi tým som začal, nazvime to, podnikať, respektíve vymýšľať. A tam som sa pustil do rôznych vecí, ale v jednoduchosti od 21 do nejakých od 20 do 24 rokov mi nevyšli 4 biznisy za 4 roky. Mal som väčšie výdavky ako príjmy, a začal som si robiť nejaké dlhy, spravil som zlé investície a to ma dostalo vlastne do nepríjemnej situácie, pretože som bol príliš akoby premúdrelý a všetkým ostatným som hovoril, že ak ja budem bohatý a zarábať a všetci sú blbí, že chodia do zamestnania a tak ďalej. Áno, a ja som si zažil tú, to ego alebo tú premúdrelosť a pritom som stále býval u rodičov, nejakým spôsobom s dlhmi a moja mamina ma ťahávala zo sračiek. No a vtedy v roku 2012 som na základe nejakých tých nazvime to skúseností, vedomostí a rozhovorov s mojimi kamoškami a založil blog akozbaliť.sk, kde som začal zdieľať nejaké články a príbehy a skúsenosti a radiť ostatným chlapom ako na ženy. Kde to vzniklo? Veľmi jednoducho, popri tom, ako som podnikal, tak som sedel na pokeci a vypisoval som ženám a stretával som sa s nimi popri tom a poznal som ich aj osobne. A tak som sa za nejaké 2 roky stretol s vyše 150 ženami, a kde na začiatku to s nimi teda nedopadlo nejako pozitívne, to nazvime. Do 22 som bol ešte stále panic, ale potom, keďže som bol celkom šikovný, inteligentný, systematický a strategický, k čomu sa dostaneme o chvíľočku, tak som prišiel na zo pár vecí, že OK, keď spravím toto, tak tie ženy reagujú pozitívne a dôjde k bosku, k sexu a tak ďalej. Keď spravím naopak niečo iné, tak reagujú negatívne a nedojde k ničomu z toho. A ja som stále sám a nemám frajerku. No a tak som teda prišiel na tie veci, ktoré som začal zdieľať v roku 2012 so zámerom, že založím blog, kde budem písať články a potom vydám nejakú knižku, ktorá sa stane bestsellerom a na tom zbohatnem. Taká naivná predstava 24-ročného chalana, keď zakladal blog o balení pre chlapov. Proste to bol ten marketingový zámer. A zvyšok je história, stal sa z toho 10-ročný projekt, na základe aj tu mladého pána, som spoznal on mňa, kde som pomáhal 10 rokov chlapom, konec koncov stať sa hodnotnejšími chlapmi, ktorí makajú v prvom rade na sebe a ženy sú na druhom mieste a makajú na tom, aby boli oni príťažlivejší, zaujímavejší po všetkých stránkach, sebavedomie, myslenie, obliekanie, imidž, výzor a tak ďalej a proste stali sa tými poriadnymi chlapmi 2.0, čo
čo som teda potom ako zbaliť.sk v 2018 premenoval na Chlap 2. No a v roku 2019 som k tomu pridal projekt pre ženy, Žena snov, kde som pomáhal ženám získať ich vysnívaného partnera. Takže som dodával zbrane na obe strany frontu, tak ako sa to robilo v druhej svetovej vojne, proste overené koncepty. A v roku 2022 a po 10 rokoch, čo som založil projekt pre chlapov a po 3 rokoch, čo som založil projekt pre ženy, tak som zavesil kopačky na klinec, išiel som do výsluhového dôchodku, kde som akoby odovzdal štafetu, vytvoril som všetko, čo som, aj nadmieru toho, čo som si vôbec vedel predstaviť, že z toho projektu vznikne. A pomohol som tisícom chlapom na Slovensku a v Čechách, asi aj v zahraničí, a s tým, aby boli schopnejší a hodnotnejší chlapmi v prvom rade pre seba samého a potom aj pre ženy. A takisto tisícom žien, a keďže moju knihu Žena snov čítali 10-20 tisíc, takto 10 000 bolo predaných a každá to požičiavala minimálne 2 kamoškám, takže neviem oficiálne číslo. A narodili sa vďaka tomu nejaké detičky, vznikli manželstvá, mám množstvo tých príbehov úspechu chlapov a žien. A teda v roku 2022, keď som s tým skončil, tak som sa začal venovať akoby tej vášni, ktorá bola v tom projekte, a to je ten biznis za tým, kde som, akoby ja som sa ešte predtým, ako som, keď ste pochopili, keď som začal s tým projektom pre chlapov, tak ja už som vtedy zakladal skupiny, ako sú Učíme sa podnikať na Facebooku a tak dále, bol som v nejakých podnikateľských komunitách a ten biznis bol ten základ. A tak za tých 10 rokov, čo sa mi podarilo z toho projektu spraviť projekt, ktorý zarobil cez 1,5 milióna eur, tak som začal aj popri tom už, ale aj teraz následne pomáhať ostatným podnikateľom a majiteľom biznisov s tým, aby zarábali násobne viacej v tom, čo robia a s menším úsilím a mali konec koncov viac slobody v tom podnikaní, viac peňazí a viac času pre seba, svoju rodinu, pretože väčšina podnikateľov sú otrokmi svojho biznisu, končia úplne zbytočne, zarábajú málo, veľa sa tam namakajú, naražajú na nejaké príjmové stropy a vtedy prichádzam ja a v najbližších asi 10 rokov ďalších im budem, verím tomu, s tým úspešne pomáhať. Takže taký, že long story short. Krása. No lepšie by som to nepovedal, dajme páni Michal Kopecký v 10 minútach. V zásade mňa by zaujímali hlavne tie tvoje začiatky, lebo žiadne to podnikanie nie je úplne jednoduché a akože všetci vidíme na sociálnych sieťach ten úspech a to, čo už robíš a to, aká je tá hodnota, ale tá cesta tam je klukatá a je dlhá. To si zažil teda aj sám. To ste mali vidieť, čo som zdieľal na sociálnych sieťach pred 10 rokmi. Ja už to mážem. Áno, ale v zásade mňa by veľmi zaujímalo hlavne, že kde prišla tá zmena v tom, že čo bol ten hnací motor, ten štart, že si povedal, že dobre, tá škola není pre mňa, aj keď pochádzal si z toho prostredia, predsa len, mamina, ocino, oni obidvaja. Zamestnanci, hej, takže ja som nepoznal iné, len strýko bol akorát tak podnikateľ, aj to nie je dobrý, takže to nebol nejaký vzor, keby to tak nazvem. Aspoň to, čo som videl v rodine, alebo čo sa hovorilo, jo, a tak dále, brigadovali sme zadarmo. Lebo rodina, nabrali sme skúsenosti. Tak. Kde prišla teda tá myšlienka, že začnem podnikať, že chcem mať vlastný biznis? Bola to prakticky kniha Bohatý otec, chudobný otec od Roberta Kiyosakiho, čo bohatí učia svoje deti a chudobní nie, čiže tí, ktorí sledujete teraz toto videjko a ešte ste ho nečítali, tak za mňa povinná literatúra a miesto teda, čo sme to čítali na strednej škole, už neviem. Tak, dokonca mi to, inak však ty poznáš ten môj príbeh, takže dokonca mi to daroval ten môj najlepší kamarát, s ktorým moja najlepšia kamarátka skončila, takže to mi darovali oni, jo. Čiže na jednej strane niečo zobrali a na druhej strane niečo dali. A takže tu som vlastne začal čítať a tam som sa začal dozvedať o tom, že OK, existujú aj nejaké iné cesty. A tým, že ja som, nazvime to, že systémový, poriadkový chlapec. Čiže ja mám rád systém, poriadok, poslúcham, ja som bol jedničkár, vyznamenaný, nebol som nejakým spôsobom ten rebel, alebo bitkár, alebo niečo, ja som proste sekal dobrotu, jo? A teda som nejako nevystupoval z tej
ohrádky z toho zabehaného a tak som išiel na základnú školu, strednú školu, gymnázium, potom z gymnázia čo budem robiť, bavili ma počítač, tak som išiel na aplikovanú informatiku, že budem zo mňa, neviem, informatik, alebo ja neviem, proste nemal som nejaké životné ciele vtedy. Ale v 20 rokoch, keď som sa vtedy pustil, môj bratranec chcel na mne taký, ak som sa ja dostal k podnikaniu technicky, predtým ako som začal čítať tie knihy, tak môj bratranec, týmto ho pozdravujem a opäť ďakujem mu, mi povedal, že Michal, počuj, tu taká vecička, spravíš do pár ľuďom nejaké zmluvy, máš z toho 5 000 korún. Tak začala moja kariéra, jo? S tým, že ja som sa potom vlastne neskôr dozvedel, že za to, že on uzavrel zmluvu so mnou, tak mal z toho províziu, takže bol motivovaný ma do toho namočiť. A bol to klasický sieťový marketing, kde produktom bolo investičné životné poistenie. Takže za to, že niekto si uzavrel nejakú poistku, tak on alebo ja, alebo kdokoľvek mal z toho nejakú províziu. A tak som bol vtedy na tom prvom seminári, lebo takto, ja som zásadne aj dodneska otvorený novým príležitostiam. Jo? Sice som nemal ešte nejaké podnikateľské myslenie, ale z titulu mojej osobnosti som otvorený. Otvorený a akčný. A teda povedal mi, OK, však idem, tak išiel som a vtedy som akoby tam ukazovali nejaké veci, bol som tam medzi ľuďmi, nejaký manažér a tam predstavoval nejakú príležitosť a ja ešte vtedy úplne tak, neohrabaný, taký ten chlapec, naivný chlapec, keď tak nazvem, že to vyzerá dobre, však to zvládnem, však pobúcham nejaké zmluvy, zarobím, už som si rátal, koľko zarobím. A ukázal tam, že OK, budete si odkladať, budete investovať a začal vysvetliť nejaký zložený úrok a ako pre mňa s tými informáciami, ktorými som mal, tak super, idem do toho. A tak som uzavrel zmluvu sebe, rodine a tak dále. A tak dále. To bolo v júli. V júli, v auguste som dostal 40 000 korún. To ešte sme mali slovenské. V 2008 som začínal. Vtedy sme potom prechádzali na eura. V 2008 som zarobil prvých 40 000 korún. A čo si myslíte, čo sa s tými 40 000 korunami stalo? Reklama. To bolo v ten mesiac viac ako moji rodičia. Neviem, či dokopy, ale možno áno, možno nie, ale určite viacej ako oni. No tak, keď som nastúpil do školy, tak som išiel po uličke v Brne a s plnými taškami. Tak som si nakúpil svetríky a topánočky a neviem čo, možno, že oblek, neviem čo vtedy som ešte s maturitným oblekom chodil. Takže to boli také začiatky, že taká naivná predstava, do niečoho som sa namočil, a tak ako mnohé tisíce ľudí, alebo milióny ľudí do sieťového marketingu, ktorí sa namočia, proste začnú a vyhoria ako fakle, jo? Že proste uzavrú zmluvy niekde v rodinke, alebo predajú kúpia si pre seba nejaký produkt, možno 2-3 známym a potom sa vrátia k tomu, čo robili dovtedy. To je proste 99% ľudí. Takže z nejakého dôvodu ja som bol to, nechcem nazvať, že 1%, alebo chcem, ktorý som proste začal špekulovať, začal som sa vzdelávať, začal som čítať knižky, vytrval som, rozmýšľal som a tým, že som bol vzťahovo orientovaný, rozumej, takto, ja som stratég. Dneska som povedal, že zo pár svojich silných stránok, ja systém a stratégia. Čiže ja som bol stratég, ja som sa veľmi rýchlo z titulu nejakej tej mojej osobnosti a vzťahov a prístupu aj výsledkov dokázal dostať k tým ľuďom, ktorí to prezentovali, jo? Že k manažmentu, k majiteľovi veľmi rýchlo. Čiže ja som si vyrobil tie strategické vzťahy a dokonca niekedy, keď som aj nemal tie výsledky, tak som bol volaný na niektoré akcie. A bol som akoby dávaný do popredia, že Miško. Čiže mne akoby využiť, tak každý z nás je v niečom silný. Čiže moje prvé odporúčanie, nájdete niečo, v čom ste silní a potom to môžete využívať v rôznych oblastiach. Ja už som vtedy využíval akoby svoju silnú strategickú domenu. Využíval som to pri ženách potom, využíval som to pri nejakých tých ďalších biznisoch, ku ktorým sa dostaneme a využívam to teraz. A teraz mi tá stratégia zarába tisíce, dneska zatiaľ 1000 eur na hodinu, čo niektorí zarobia za mesiac.
Jo, čiže ja som si trošku skrátil ten čas. Ale niekto zarába aj 1000 eur za hodinu času. A z hľadiska toho, že je veľmi dobrý aj empat, jo? Že je veľmi empatický a vie sa na druhého nacítiť a tak ďalej, lebo sú rôzne tie možnosti. Takže ja som začal v tom sieťovom marketingu, to ma priviedlo k osobnostnému rozvoju, ku knihám a začal som špekulovať a začal som vymýšľať, začal som teda vnímať, že aha, existuje nejaká iná, možno rýchlejšia, možno lepšia pre mňa cesta, ktorou bolo podnikanie a nie taká klasická zamestnanecká typu, že tu musím robiť niekde 8 hodín denne a 40, koľko je to vôbec? 40 hodín do týždňa a nejaké voľné víkendy potom a niekomu sa zodpovedám. Ja som takto technicky až na nejakú jednu brigádu v lete, keď som mal 18 rokov, tak som nebol nikdy zamestnaný. Nikdy, takto, jedine som bol zamestnaný vo svojej firme z hľadiska nejakých daňových benefitov. Daňových a odvodových benefitov. Ale nikdy som nebol zamestnaný v takom pravom zmysle slova. Furt som vymýšľal a aj keď som bol na tom zle a v sračkách a nevychádzali veci, furt som vymýšľal. A hľadal som riešenie. Takto, vyplakával som, ale hľadal som riešenie. Presne, takže to je druhý typ, hej? Že hľadajte riešenia, to je druhý typ. Tak vieš, môžeš hľadať problémy a zarobíš na tom jedine vtedy, keď nájdeš aj riešenie. Ja s tým maximálne súhlasím. Ty si vravel, že ty si za tie 4 roky mal 4 biznisy, teda prvý bol ten multilevel, tie investičné... Prvý bol to multilevel, ktorý ma k tomu celému akože dostal a tam som vydržal nejakých rok aj pol. V zmysle toho, že takto doplň otázku a ja asi viem, kam smerujem, ale doplň otázku a ja odpoviem. Hej, že zase ty si mal počas 4 rokov 4 biznisy, že to je to, že ty si špekuloval, hľadal riešenia, že čo ešte môžeš a ako dopadli? Ako dopadli, na čom stroskotali, čo som sa z toho naučil. Tak. tak. Čiže prvý bol ten sieťový marketing a ja som tam špekuloval a vymýšľal som. Tí, ktorí možno trošku poznáte sieťový marketing, tak viete, pre koho je a pre koho nie je. Ja som bol neduplikovateľný, to znamená, že čo som robil ja, nedokázal robiť ľudia po mne. Čiže ja som si robil svoje vlastné prezentácie, ja som sa vzdelával, špekuloval a prišiel istý moment, kedy som začal do toho príliš vidieť. Lebo ja som sa vzdelával, ja som si čítal hospodárske noviny, pozeral som nejaké videjka, čítal som knižky, takže bol som taký ideálny, ale neštandardný človek v tej sieti. A tým pádom, keď som začal trošku viacej vidieť, že ten produkt není až tak výhodný, ako sľubujeme a sú nejaké výhodnejšie riešenia, tak už sa mi to aj ťažko predávalo a už som nebol s tým v súlade. Takže som tak pomalinky, potichučky s tým skončil a dostal som sa k druhému sieťovému marketingu, ktorý bol, čiže ja už som poznal ten systém, že sieťový marketing, dobre, to bolo jedine moje známe, tak som sa dostal k ďalšiemu systému sieťového marketingu a ten bol tentokrát s takými technológiami, to bol rok 2010, 2011, s technológiami na úpravu emisí v autách, také tabletky, vodičky, aditíva a šetrilo to palivo, 10-20% priemerne. Že hodíš tam tabletočku do nádrže pred tankovaním, natankuješ, ono to vylepší urýchli trošku spaľovanie a šetríš. A opäť som sa tam dostal k tým najvyšším svojim strategickým správaním sa a vzťahmi a výsledkami. Takto. Bez výsledkov to nepôjde nikdy. Ale potrebujete aj prínos, a toto učím aj dneska mojich klientov aj tým, že potrebujete mať aj prínos, ale aj prístup. Môžete robiť dobrú robotu, ale keď budete alebo keď budeš chuj, tak, tak záleží aj na tých osobnostných predpokladoch, nielen na tých odborných predpokladoch. Rada do života, priatelia. A teda vtedy som zas špekuloval a vymýšľal. Lebo mnohí robili čo s tými tabletkami alebo s tými vodičkami? No, chodili po známych a po rodine a strýko, ktorý mal, vymyslím, favorita, tak ten pretankuje jednu nádrž tak za 2 mesiace a jeden ten blister tých tabletiek bol na koľko 10 tabletiek tam bolo vtedy, tak to mal na 20 mesiacov, čiže ja mu predám niečo za nákup 22, predaj 33 eur, mám na to 11 eur a 2 roky mu to vydrží.
Aká ekonomika. Ja už som vtedy teda začal trošku vymýšľať, keďže už som mal isté skúsenosti z predchádzajúceho multilevelu. Aké? Vedel som zdať dokopy menný zoznam, vedel som zdvihnúť telefón a zavolať, vedel som odprezentovať, vedel som už nejaké námietky, vedel som už komunikovať. Ja už som mal za sebou nejaké, za rok aj pol nejaké skúsenosti a vedomosti, takže ja som rovno skočil po majiteľoch kamionových doprav, majiteľov autobusových doprav, ja som chodil aj medzi Nitrou a Bratislavou a videl som, dodneska niektorých tých majiteľov si pamätám tie kamiony, čo chodili a videl som tam nejakú, tak na kamióne je štandard nejaký, že Steindorfer a tak ďalej, že Je tie tam názvy. reklama, je tam nápis tej firmy. Tak, tá firma. A ja som si teda vyhľadal toho majiteľa, pozriem, že odkiaľ je, super, bol povedzme, že od Trnavy a tam našiel som kontakt, zavolal som, dohodol som si stretnutie. A takýmto spôsobom som vlastne chodil po tých majiteľoch doprav s tým, že som síce som bol v multileveli, ale vystupoval som ja som si normálne založil vlastnú SROčku, vtedy prvú vlastnú SROčku, vystupoval som po tú SROčku, že ja mám proste prístup k technológii, čiže ja viem to nakúpiť za veľký obchod a ja som to predával za malý obchod. Jednoduchý základný model. A tak som proste chodil po tých majiteľoch a predával som im tie doplnky pre auta, to nazvime. A stroskotalo to na tom, že jedným šoféri kradli naftu, takže tam sa to neoplatilo veľmi, pretože šoféri nie sú blbí. Tak ďalšie ponaučenie, zapíšte si. Ľudia nie sú blbí. Ľudia nie sú, aj keď ich podceňujeme, ľudia nikdy nie sú blbí. A vedia si zrátať 2 a 2. Čiže keď šofér zistil, že mu auto ide akože šetrí naftu, tak si naftu potiahol bokom a samozrejme predávali a tým pádom nešetrilo. Jo? To bola prvá vec. A druhá vec, niektorí proste, hlavná vec bola, že s tou naftou a šoférmi. Proste ľudský element. Keby to bol nejaký mechanizmus typu, vtedy boli nejaké sondy do nádrže a tak dále, a že je to fyzické a mechanické a cez GPS-ko si to kontrolujú, tak vtedy by sa to nejakým spôsobom dalo. Ale keď to bolo také, že dá to tam, nedá to tam, zabudne to tam dať, a úplne zbytočné. Čiže na tom som nejakým spôsobom nezbohatol alebo nebudoval biznis. A taká vecička, že v rámci ešte tohto biznisu som sa dostal, keďže som mal prístup k tej technológii, tak a mal som spolužiaka, ktorého otec robil a bol dlhé roky riaditeľom na jednej nemenovanej slovenskej autobusovej doprave. Tak ma dohodil aktuálnemu riaditeľovi s tým, že počuj, tu jeden chalan za tebou dojde. Ja samozrejme dohodnutý s otcom a že nejaký podiel budeme mať za to odporúčanie. A že niečo tam otestuje a malo by vám to šetriť na palive. A tak som vlastne tam bol v tej autobusovej doprave. S tým, že koľko som mal? 22-23 rokov. A keď sme rátali tie excelovské tabuľky, tak som si už rátal a keď som bol s tým majiteľom tej autobusovej dopravy, tak mi povedal, že keď to tu vyjde ten test, a ja som mal teda prístup k tomu, ale dokonca, že ja by som im to tam tankoval, ja by som im to tam dával, vieš, že mal by som nad tým kontrolu, tak keď to vyjde, tak pôjdete za našou matkou, respektíve to bola dcerská spoločnosť, pôjdete za našou matkou do Prahy a celá autobusová doprava Prahy to bude brať. A ja už som tam teda vyrátával, že len na tej slovenskej, v tej menšej by to robilo no tak 8 až 10 tisíc eur mesačne, takto. Že ja by som len objednával, dodával im to, oni to tam berú, možno sa dohodnem, vymyslím, ešte si dohodnem s riaditeľom, jemu dám niečo do vrecka, no tak má záujem na tom prirodzene. A tak to sa robí biznis ľudia. Okrem iného. Ale nemôžete to potvrdiť aj vyvrátiť, takže stalo sa, nestalo sa. Ale čo sa tam stalo? Bolo, že v druhej fáze testovania sme už testovali celú prímestskú dopravu. A tam už to nebolo, že som mal vytipovať nejaké autobusy, do ktorých som dával, ale už sme dávali, oni majú autobusy dopravy, majú takú cisternu podzemnú, kde príde raz za týždeň, alebo tak raz za týždeň veľká slovnafťacká alebo aká cisterna a stočí tam 30 000 litrov proste do tej nádrže a oni si chodia každý večer na Fajrond tankové autobusy a doplňajú. No a čo sa
nestalo, možno teda preto sa tu s vami bavím, inak by som už dávno sa vozil na nejakých Rolls Royceoch a ja neviem v čom. A v Monaku síce som sa vozil aj tak, ale za iných okolností. Vidíš, ja sa Aha. k tomu aj tak dostanem. A, a vtedy, asi pri treťom tankovaní sa stalo to, že sa menili dispečery. A oni mi vždycky dali dopredu vedieť, že ide cisterna, prídite, aby ste nám to tam natankovali. Čiže ja som tam vylial 5 litrov nejakej zmesi do tej poloprázdnej nádrže. Oni tam naliali tú naftu a ono sa to zmiešalo. A tým pádom som mal akoby tú kontrolu a ten prehľad. Ale stalo sa to, že sa menili dispečery, nedali mi vedieť a potom mi druhý dispečer volá, že pán Kopecký, že už tu je cisterna, už to stáča. Pumpujú. A ja v tom momente, že no tak to, že do prdele. Tak už cisterna stočila, čiže predstavte si veľkú nádrž, 30 000 litrov nafty v tom a ja mám na to vykotiť 5 litrov nejakej zmesi. A od toho momentu som nemal absolútne prehľad toho, že aký je pomer, či sa to zriedilo, či to je netušil som. A potom zvyšné tankovania už sme to dávali tak všelijako. Čiže ten test nevyšiel, alebo respektíve nebol nad nejakú, nazvime to, štatistickú odchýlku. A tým pádom ten obchod nevyšiel. A ja som vtedy som si akoby povedal aj s tými šoférmi, aj s tými majiteľmi a tak ďalej, že OK, niečo som si zarobil, jo? Že predajom tých vecí, niečo som si zarobil, ale že je to produkt, nad ktorým ja nemám kontrolu. Lebo je to sieťový marketing, ja proste predávam niečo niekoho iného a nemám nad tým kontrolu. A to mi tam akoby prekážalo. Ale zas, čo som sa naučil, aj keď mi ten biznis nevyšiel, a čo som sa naučil bolo čo? Dostať sa k nejakým zaujímavejším ľuďom a opäť nejaké prezentačné, predajné, argumentačné zručnosti. A len tak zavolať, zdvihlo sa mi sebavedomie. A začal som už sa stretávať s inými ľuďmi a zdieľať skúsenosti v rámci nejakých komunít. To bolo 2010-2011. A to ma priviedlo akoby k tretiemu biznisu, kde som išiel ešte stále s tou technológiou, ale už som začal trošku inak rozmýšľať. Pretože v rámci tej doplnky pre auta, keď to tak nazvem, tak tam mali aj nanotechnológiu, ktorá dokázala umývať auto bez vody. Čiže nastriekáš na auto nejaký sprejček, utreš handričkou a ekologické. A vyzeralo to brutálne, ja som s tým umýval auto, to ešte vtedy môjho potetovaného Peugeota 307, čo som mal. Takže ako super, ja som bol s tým spokojný. A tak som išiel okolo Nitrianskeho autobazaru jedného dňa, v rámci vzdelávania sa, mal som audio nahrávky, čiže ja som nečítal len knihy, ale počúval som audia, tak ako to robím dneska aj v aute a tak ďalej, to sa nezmenilo. A pozerám na tie auta v autobazáre a zamyslel som sa, že však sú špinavé. Ako môžu predávať špinavé auta? Však ja keď by si idem vyberať auto, tak akože tak jak keď ideš do McDonaldu, tak si tam vyberáš tie pekné hamburgery. Sice dostaneš totálny shit, aj chuťovo, aj výzorovo, ale akože vyzerá to dobre. No jasné. Čiže nakupuješ očami. A Áno. takisto aj s tými autami. Že proste špinavé zaprašené auta, tak mi hneď napadlo. A toto je to, že tie príležitosti sú na každom kroku, ľudia. A to som mal 22, 23 rokov. A 22-23 rokov. A videl som tam tie autá, ktoré tam parkovali. A tak môžete urobiť čo? Hodiť rukou alebo sa nevšimnúť, ale ja som za tým videl príležitosť. Zas som vymýšľal. A bol som ten že som otvorený, idem do toho, vyskúšam, že čo za to dám. A tak som zobral svoje skúsenosti. Ja už som vtedy začal sa trošku viac zaoberať online marketingom. Už som aj v tom predchádzajúcom MLM-ku som normálne vytváral nejaké stránky pre ostatných ľudí, lebo však som chodil na aplikovanú informatiku od malička s počítačmi. Spolužiačkám som robil webové stránky zdarma, tak som ich začal robiť, potom už som na to začal zarábať, nejaký online marketing, ako má vyzerať tá stránka a tak ďalej. A tak som si vytvoril jednoduchú stránku s psychologickými argumentami a tak ďalej. Ukázal som nejaké demo, ako ten sprejček funguje. A obvolal som alebo opísal som nitrianske autobazáry, ktorý som poslal ponuku. A vtedy som bol umývať v 2 autobazároch. Jeden ma odporúčil druhému. A vtedy som umýval, to si pamätám do dneska, prvé auto, čo som umýval, bolo Ferrari.
Červené Ferrari, také vystavené a vtedy videl, že to je brutál. Ale to je brutál. A potom v druhom autobazáre som umýval jedno auto, vtedy som sa bál, lebo malo vrap, Mhm. čiže ako fóliu a ja som nevedel, ako to reaguje na fóliu, či to nejako nebude zamastené. Dopadlo to tiež dobre. A dopadlo to až tak dobre, že ten druhý majiteľ si zavolal celú svoju rodinu a im som umýval auta. Je to Ale zliadlo potom Ale ani za toho pána, že by dali umývať auta v na autobazáre. to bazare, hej. Chápeme sa, jo? Že umyl som ich auta, ale akože, že by ich podnikanie rástlo, to nie. Ale kde bol za tým ten podnikateľský nápad? Pretože ja som mal za každým nejaký ten biznis plán. Nie, že ja budem umývať auta. Nie, že ja budem obiehať tie kamionové dopravy. Nie, že ja budem uzatvárať tie investičné životné poistenia. Vždy tam bol nejaký zámer na pasívny príjem. Na to, že niekto iný to bude robiť za mňa, alebo peniaze budú pracovať pre mňa. To je to, čo som si odniesol aj z Bohatý otec, chudobný otec, to je to, čo som si odniesol aj z tej úvodnej prezentácii sieťového marketingu. Nie, že ja budem vymieňať svoj čas aktívne, ale ja vymením svoj rozum na to, aby som to vytvoril, ale potom to už beží bezo mňa. A môjim zámerom nebolo, že ja si budem zarábať 10 eur za jedno umyté auto. To je zamestnanecké myslenie. To je to brigádne myslenie. Ale ja som hneď rozmýšľal. Kokšo, však ja som celkom dobrý na tom internete s tými ženami. Pozor, to je predtým, ako som zakladal blog. No, A mám veľmi veľa pekných kamošiek, ktoré ma vtedy nechceli, ale tak zarobiť by si chceli. samozrejme. A zarobiť by si chceli. A tak mi napadlo, že OK, ja dohodnem ten biznis, nabehnú tam tie baby pekné, ktoré im tam budú umývať tie auta. Baby budú rady 5 eur za umyté auto, ja vypýtam 10 a mám 5 eur za každé auto, ktoré som neumil. Áno. Wow. Čiže toto je to rozmýšľanie, ktoré je za tým. To, že to nevyšlo, ako to, to, že som si zarobil ja tých párkrát 10 eur, to je jedna vec, ale čo som získal, bola skúsenosť. A to myslenie za tým. To bolo kľúčové. Pozor, nevyšiel mi tretí biznis. A teraz otázka, skutočne? Lebo som oslovil nejaké autobazáry len v Nitre a bol som len u dvoch, u ktorých to nevyšlo. Čiže v skutočnosti som mal čo? Akože prd vo vetre, to sú dva pokusy. Mal som vás, keby som pokračoval, možno vytrval, možno nájdem jedného klienta, s ktorým to rozbalím. Chápeme sa? Čiže akoby ja som to len nedosledoval, ja som to nedokončil. A to ma priviedlo k štvrtému v tom roku 2011 biznisu a zas, ono všetko so všetkým súvisí. A dostaneme sa možno k nejakej objavení svojej vášne pre ľudí teraz, ktorí to sledujú. Že ja neviem, do čoho sa mám pustiť. A štvrtý ten biznis bol o čom? Bol o tom, že vždycky som čerpal z toho predchádzajúceho. Že ja som si vlastne vytvoril nejakú stránku a ja som sa naučil nejakým spôsobom robiť videá zdarma v jednom nástroji. Pretože som nemal veľa peniazí, tak som sa učil robiť, že ako si ja môžem urobiť webovú stránku, alebo ako si ja môžem spraviť webovú stránku úplne zdarma. A tak existoval jedna webhostingová americká spoločnosť, ktorá ponúkala softvér zdarma, že v tom softveri si môžete vyklikať, poťahať, to bol rok 2011, nie je nejaké dnešné moderné, ale môžete si tam vytvoriť svoju webovú stránku úplne zdarma a s tým, že ja som nahrával videá na YouTube, ešte predtým, ako som vôbec robil s chlapmi a teraz s biznisom v 2011. Nejaké tutoriály, ukážkové videá, ako si v tom softveri môžete urobiť tú web stránku zdarma. Nahral som ich na YouTube, začal som zbierať nejaké e-maily, čiže ja už som začal s tými vecami, aj online marketingom. A princíp bol, že keď si chcel vytvoriť alebo vyhodiť tú webovú stránku na internet, tak potrebuješ zaplatiť tej webhostingovej spoločnosti, lebo je to v ich softveri a tak ďalej. Čiže biznis plán za tým bol taký, že ja opäť pasívny príjem, urobím robotu raz. Nahrám tie videá, boli na YouTube, možno len získavam nových ľudí do toho systému a získal by som $50 odporúčaciu affiliate partnerskú províziu za každého, kto by si vlastne u nich objednal webhostingovú službu. A s nikým som nemusel prísť ani do kontaktu, nikomu som nemusel nič predávať. No, lenže narazila kosa na kameň
alebo som len možno mal veľmi málo pokusov. Kto vie? A tak si dokopy nula ľudí objednalo ten web hosting. Pretože, vieš, ľudia, ktorí chcú web stránku zdarma, nebudem k ním teraz hrubý nejakým spôsobom, budem diplomatický, proste nemôžu si dovoliť istým spôsobom platiť nejaké webhostingové služby a tak dále. Proste chcú veci zdarma, čo je úplne v poriadku. Ale vtedy som ešte nerozmýšľal tak, ako rozmýšľam dneska. A tak mi nevyšiel štvrtý biznis za 4 roky. Lenže za tie 4 roky, áno, takto. Čo bol výsledok? Výsledok bol ten, že som v lete toho roku plakal na lavičke v Nitre, pretože som mal zaplatiť 1200 eur, ja som bol taký nerozvážny s peniazmi. Dodneska v istom momente som, ale už mám dneska nejaké systémy a trošku viacej peňazí, takže dá sa byť trošku viacej nerozvážny. A teraz beriem inak auto za cca 2000 eur mesačne nového Mercedesa, takže to je taká menšia nerozvážnosť, ale viete, jedného dňa sa k tomu dopracujete. A to isté som urobil s tým Peugeotom, proste došiel som domov, lebo takto, ja nerozmýšľam nad tým, čo zarábam teraz a či si to môžem dovoliť, ale viera v moje budúce schopnosti a príjmy. Pozor, ale to je moja osobnosť, nie každý si to môže dovoliť. Ja som typologický dravec, ja som drák, vizuál, akčný, ja viem ísť do rizika. Jo, že to neodporúčam teraz každému, ale niekto, kto sa možno vo mne vidíte, tak môžete si niekedy dovoliť trošku viacej riskovať. Niektorí sú sa na istotu, čo je v poriadku. A tak som aj s tým autom, s tým prvým Peugeotom som došiel, že OK, budeme tam niečo síce splácať, ale však ja si to z toho prvého MLM-ka zaplatím, došiel som domov, aj tak to splácala moja mamina. takže ja som si ako narobil zo pár za tie roky takýmito nerozvážnymi rozhodnutiami, zvyšovali sa mi príjmy. Dokonca, teraz si predstavte, že ja som robil ako, nazvime to obchod, alebo som volával ľudí a dvakrát ma odpojil operátor. Z dôvodu neplatenia. A teraz si predstavte, že niekomu voláte a on volá naspäť, alebo nejako sa dostal už môjmu číslu, že toto číslo bolo odpojené. Takže nie je to všetko, že ružové, že juchu biznisy, ale za tým bolo to, že ja som mal zaplatiť 1200 eur na ďalší, alebo ten ďalší deň a mal som 300-400 v pláne zarobiť. A tak som vtedy došiel domov. Moja mamina ťahala 3 roboty v tom období a hlavne aj kvôli mne, lebo bývam ešte stále u rodičov a nerozvážny syn a tak ďalej a už mal byť dávno bohatý a neviem čo. A došiel som domov s oplakanými očami, ona sa pýtala, že čo sa deje a že koľko. Tak som jej povedal, akože takto vtedy si pamätám do dneska taký jej sklamaný, smutný výraz. Taký, že ako ona má matka, že ľúbi ťa, spraví pre teba všetko, ale to bol taký, že spraví to, ale že je to také, že už cez hranicu. Že je to moc, OK. Že už je to moc. A vtedy som si tak akoby povedal a uvedomil, že dobre, že dosť, že treba akoby trošičku inak k tomu pristupovať. Nevravím, že sa akože zo dňa na deň teraz zmenil môj prístup, život a tak dále, ale vtedy si pamätám, že to bol taký zlom. Čiže za tie 4 roky ja som býval stále u rodičov, vymýšľal som, ja som nemal tie príjmy, ja som si niečo zarobil a hneď som to rozflákal, nemal som nejaký finančný manažment. Vtedy si pamätám, som si požičaval peniaze na 20 niečo tisíc eur, ako 24-ročný som si požičiaval na jednu investíciu. Forexové roboty. Ako na forexových robotoch nie je nič zlé, ale to, ako dopadli tieto, tak je dobré. Prišiel som o všetky tie peniaze. Ja nejakých 40-50 tisíc dokopy svojich, o 160 000 eur mojej rodiny a známych, ktorí vďaka mne nejakým spôsobom tam investovali vtedy. A ja už som normálne, ja už som mal, to si pamätám, v 2014, a takto 10 rokov dozadu ja už som mal objednanú Audinu A6 z Nemecka, už bola v Nitre, už som mal zaplatenú zálohu za to, že ju priniesli. Už som len čakal, že výplata z tej investície príde. Ja som mal teda požičané peniaze. Mal som úver na krku, zaplatil som 3 za tú zálohu, tam prepadla, tu mi nevrátili. Z istých dôvodov. Miško, musím ťa tu prerušiť. Máme posledných 30 sekúnd, takže iba
Ja by som ťa počúval, ale Zoom ťa už asi nezvládá. Čo by si Rozumiem? odporučil, čo ťa držalo na tej ceste? Čo by si teraz jednu radu odporučil mladým, ktorí... Vytrvajte. Verte si a vytrvajte. Dáme páči, Neustále na Michal sebe Kopecký. makajte a choďte dopredu. Ďakujem pekne, Miško. Ďakujem, že si našiel čas. Všetkým ostatným dúfam, že vám to niečo prinesie. Ja to ešte opládnem potom na sociálnu sieť. Ďakujem ti veľmi pekne.